Ahojte, tak čo, ešte ste doma? Vzhľadom na mimoriadnu situáciu je to úplne v poriadku. Tá však pominie a my budeme musieť opäť obnoviť cestovný ruch na Slovensku. Moje meno je Michaela a formou týchto krátkych videí sa vás snažím inšpirovať k tomu, aby ste sa stali turistom vo vlastnom meste. Za mnou sa nachádza pomerne nenápadná budova, ktorá ale skrýva architektonický skvost plný pokladov slovenskej moderny. Poďte so mnou do galérie Nedbalka. Mimochodom, socha Nímanda, ktorú nájdete pri vstupe do galérie, je moja najobľúbenejšia socha ever. Týchto Nímandov je o mnoho väčšie množstvo a už čoskoro vám o nich poviem viac. S tými pokladmi slovenskej moderny som naozaj neklamala. Za niektoré diela Mikuláša Galandu, Ľudovita Fulu alebo Martina Benku by ste si dokázali kúpiť celkom slušný bytik v Bratislave. Ak sa rozhodnete prísť do galérie Nedbalka, tak je dôležité začať od 4. poschodia. Ide totižto o logické usporiadanie historických súvislostí, takže vítajte na 4. poschodí. Toto poschodie je venované prelomu storočí. Nájdete tu autorov ako Dominik Skutecký, Želmíra Duchajová-Švehlová a medzi takých najznámejších autorov tohto obdobia patril nepochybne aj Ladislav Medňanský. Jeho diela sú výnimočné tým, že zachytával prírodu, myslel si, alebo teda tvrdil, že v prírode je najdôležitejšia voda. A tu sa snažil zobrazovať aj vo svojich obrazoch. Väčšinou je zahnutá a znamená cestu nikam. Čiže vždy hľadajte v jeho obrazoch aj symboliku. Nesnažil sa o dokonalosť a preto zobrazoval prírodu taká, aká je. Šedivá, s močiarmi aj dažďom. Pre mňa osobne je slovenská moderna zaujímavá už len z toho hľadiska, že autori vo svojich dielach prestali zobrazovať šľachtu a sústredili sa skôr na taký ten obyčajný ľud. Či už to bolo ich služobníctvo, pracujúci ľud a v niektorých prípadoch samozrejme aj milenky, čo sa si nepáčilo ich ženám. Dôležité je povedať, že v tomto období autori začali študovať v zahraničí. Mníchov, Viedeň, Páriž. Načerpali tam dostatok inšpirácií na to, aby sa stali významnými aj u nás na Slovensku. Aj napriek tomu, že mnohí slovenskí umelci študovali v zahraničí, veľmi radi sa vracali opäť domov a vo svojich dielach zobrazovali práve svoju rodnú krajinu. Jedným z najznámejších umelcov slovenskej moderny bol nepochybne Martin Benka. Stal sa prvým umelcom, ktorý získal titul národný umelec. Viete, čo je to benkovská kompozícia? Ak si všimnete, vo väčšine jeho obrazov sa nachádza v pozadí príroda, alebo väčšinou teda hory a do popredia Martin Benka stavia človeka. Chce ho totiž to zobraziť ako silného a smelého. Na druhom poschodí v galérii Nedbalka už nenájdete takéto zobrazovanie slovenských pohorí a slovenského pracujúceho ľudu. V roku 1957 totiž vznikla skupina Galandovcov. A vy by ste už mali vedieť, že Galandovci vznikli ako odpor k vtedajšiemu režimu, hlásili sa k modernému európskemu umeniu, ale aj k takému typickému slovenskému zobrazeniu. Galandovci tvrdili, že ich umenie má vlastné zákony a nemusí vychádzať z reálneho zobrazenia reality. Pozor, na prvom poschodí v galérii Nedbalka sa budú autori snažiť zaútočiť na vaše city. Výrazným prvkom ich tvorby je totižto senzualizmus. Prierez galériou Nedbalka máme za sebou, od 4. poschodia až po prízemie. Toto je priestor, ktorý je venovaný dočasnej expozícii, nájdete tu umelcov 20. aj 21. storočia a často sa tu ľudia stretávajú aj na vernisážach, autogramiádach alebo prednáškach umelcov. Verím, že sa vám galéria Nedbalka páčila a už teraz sa teším, kde vás zoberiem na budúce.